Kurs zázrakov, lekcia 22. To, čo vidím, je forma pomsty. Dnešná myšlienka presne opisuje spôsob, akým každý, kto vo svojej mysli živí myšlienku o útoku, musí vidieť svet. Keď vyprojektuje svoj hnev na svet, vidí, že ho za chvíľu zasiahne pomsta. Jeho vlastný útok je vnímaný ako sebaobrana. Stane sa to čoraz blúdnejším kruhom, pokiaľ nebude ochotný zmeniť to, čo vidí. V opačnom prípade ho myšlienky o útoku a protiútoku budú naplňať a zaľudniať celý jeho svet. Aký pokoj mysle bude vždy možný? Či nie je radosná novina počuť, že táto fantázia nie je skutočná? Vytvoril si to, čo by si chcel zničiť. Všetko, čo nenávidíš, na čo by si chcel zaútočiť a zabiť, to všetko, čoho sa bojíš, neexistuje. Pozri sa dnes aspoň 5-krát na svet, ktorý ťa obklopuje. Za každým aspoň na minútu, počas ktorej sa tvoje oči budú pomaly presúvať z jedného objektu na druhý, z jedného tela na druhé. Hovor si. Vidím iba to, čo je zničiteľné. Nevidím nič, čo pretrvá. To, čo vidím, nie je skutočné. To, čo vidím, je forma pomsty. Na konci každého sa spýtaj sám seba, či toto je svet, ktorý naozaj chcem vidieť? Odpoveď je s určitosťou očividná. To, čo vidím, je forma pomsty. Určite nie raz si mal situáciu, v ktorej sa v tebe nazbieral hnev, zlosť a chcel si sa brániť, zaútočiť na druhú osobu, slovom, možno činom. Prečo? Prečo sa tak dialo? Pretože niekde na nejakej úrovni si uveril, že tá osoba ti nejakým spôsobom ohrozuje, robí niečo, čo by robiť nemala. A vždy, keď takto vnímame realitu iných ľudí, ich správania, to sa sami staviame do pozícií sebaobrany a vtedy to, čo robíme, je nejaká forma pomsty. Ak sa v mojej mysli objavujú myšlienky o útoku, to je pre mňa znak, že v tom momente vidím svet pohľadom pomsty. A my sme takto naučení fungovať v tom svete, aby sme vzájomne útočili, aby sme prechádzali z miesta obete do kata a potom znova. Kat sa stáva obeťou a tak dookola. Cítime sa často ukriúdení inými osobami, životom a samozrejme niekedy je tak, že niekto prekračuje naše hranice, že sa deje niečo, čo je pre nás veľmi dotklivé. Niekto nejakým spôsobom zneužíva našu dôveru, snaží sa nás nejako zmanipulovať, nanútiť nám niečo a naozaj cítime, že tie hranice sú prekročené a to je veľmi reálne. Ale to, čo sa tu učíme, to je to, že pod povrchom toho, čo viditeľné, hmatateľné, materiálne, očividné, je niečo viac. A tým niečím je práve fungovanie alebo zo strachu, alebo z otvorenosti. A učíme sa prechádzať z postrehovania, z videnia strachu, nedostatku, do postrehovania lásky. Jedným z tých momentov, kedy pozeráme cez strach, sú tie, v ktorých sa objavujú v nás myšlienky a správania útočiace druhú osobu a tu vždy ide o to, že to, čo vidíme v tom momente, je nejakou formou pomsty. Chceme sa nejako pomstiť, pretože veríme, že sa deje niečo, čo sa diať nemá. Že nás niekto krivdí a vkrúcajúc sa v ten strach, do tej ilúzie, oddávame jej riadenie našim životom a odrážame loptičku. Čiže z našej strany tiež plynie ten útok. Potom poplynie z druhej strany a tak dookola. A tu niet východiska. A táto lekcia je navolaním do toho, aby nabrať nejaký odstup. Samozrejme v rámci toho dištancu ďalej máme svoje preferencie, dokonávame vedomé výbery, dbáme o seba, zaznačujeme svoje hranice, ale môžeme to urobiť neútočiac. Len sa komunikujúc to, čo je pre nás dôležité, čo vyberáme, aké sú naše túžby a preferencie. To, čo vidím, je forma pomsty.